Pán Zelenský, prišla vám všetka tá pomoc zo Slovenska vhod? Uvedomujete si, že v čase, keď sme vám poslali zbrane a inú vojenskú techniku, váš kolonizátor Spojené štáty a dokonca ani NATO sa tak ešte neodvážili spraviť? Asi viete, že Slovensko nie je bohatá veľmoc, takže všetko, čo sme vám dali, mohlo mať miesto aj tu u nás. Napríklad v peňaženkách dôchodcov alebo slobodných matiek. Ako dokážete žiť svedomím, že napriek našej obeti, všetkej tej pomoci a gestám, trváte na rozhodnutí, ktoré nás a Európu tak poškodzuje? Nie je situácia vo vašej vojnou zničenej krajine taká vážna, že máte ešte energiu hádzať ostatným krajinám polená pod nohy tým, že zatvoríte plynové kohútiky? Koľko ľudí ešte obetujete, aby ste už konečne aj vy volali po mieri, a nie po pokračovaní vojny? Boris Johnson vás odhovoril od mierových rokovaní. Je tu ešte niekto, kto vás ovplyvňuje? A v čom? Premýšľali ste niekedy nad tým, že byť prezidentom krajiny a robiť dôležité rozhodnutia je oveľa zodpovednejšie ako tancovať v dámskych lodičkách? Priatelia, čo by ste sa vy opýtali Zelenského? Ak som nejakú otázku vynechal, napíšte mi ju prosím do komentárov.